Hoci letné mesiace sú pre ľudí časom oddychu, platobné karty pracujú o 106. Počet platieb kartou v zahraničí je v letných mesiacoch zhruba o tretinu vyšší ako počas roka. Ako pri zahraničných platbách neprerobiť, zisťovala Slavka Jankovičová. Ktorú kartu mám kedy vyťahnuť z peňaženky, aby som ušetrila na poplatkoch? Kreditná karta je vhodná na platenie u obchodníka, nie na výber z bankomatov. Z bankomatov je potrebné vyberať debetnou platobnou kartou. Výhodou debetnej karty, teda tej, ktorú máte k vášmu účtu, sú nulové poplatky pri výberoch z bankomatu vlastnej banky alebo skupiny. S kreditnou alebo teda úverovou kartou si môžete prenajať auto alebo rezervovať hotel. Ak ju máte, môžete využiť aj zľavy na rôzne športové aktivity. Vyberať z bankomatu sa ňou však neoplatí. Poplatok je tam zvyčajne vo výške 2% z vyberanej sumy. S akými poplatkami musím rátať, ak vyberám z bankomatu, ale cudzej banky? Tie poplatky sa pohybujú okolo 1,3 eur na trhu. Keď je to v krajine, kde sa platí inou menou ako euro, tak poplatky sú do 5 eur. Ešte predtým, než vyrazíte dovolenkovať, sa uistite, že máte na účte dosť peňazí. Nezabudnite na termíny trvalých príkazov a inkáz, aby ste sa vyhli sankciám. Veľmi častým problémom býva neplatnosť karty. Skontrolujte si teda aj dátum expirácie. Máme ešte také praktické rady predtým, než odídem na dovolenku? Najvýhodnejšie je platiť kartou. Peniaze sa prepočítavajú spravidla výhodnejším kurzom. Je dobré si dať zriadiť SMS notifikáciu. Ak máte zlatú alebo platinovú kartu, pozor! Cestovné poistenie už máte automaticky zahrnuté v ročnom poplatku. Zvyčajne sa vzťahuje nielen na majiteľa karty, ale aj na jeho spolucestujúcich. Neplaťte teda poistné zbytočne dvakrát. Slávka Jankovičová, televízia Joj.